trestných sadzbách, tak ich poviem ja. Prvá trestná sadzba je od 10 do 20 rokov, druhá je od 10 do 15 rokov a tretia je od 15 do 25 rokov. To si naozaj viete predstaviť, pán predseda, že teraz putami na rukách všetkých 16 členov vlády poputuje do väzenia na 20 rokov? Ja nie som pomstitivý, pán moderátor, ale nejakú máte krátku pamäť. Veď predsa na mňa čakalo v garáži Národnej rady celé komando policajtov, keď Národná rada rozhodovala o tom, či ma dá alebo nedá súdu na rozhodnutie o väzbe. A takisto by ma bola bývala ťahala v putách. Hrozilo mi 13 rokov. A takisto sme sa pýtali, či to myslia vážne? No tak mysleli to smrteľne vážne. No. Za dve tlačové konferencie, pretože ja som reálne bol obvinený zo založenia zločineckej skupiny. Ale ja vôbec nikomu neželám teraz, aby ho polícia ako nejaké zviera ťahala v putách. Ja